Pana Mária pozýva. Nie sme to my, ktorí si vyberáme, ale ona pozve a s každým má svoj plán. Modli sa a miluj. Modli sa a miluj. To boli tie slová ako dve krídla, ktoré ma niesli. Modlila som sa a snažila som sa robiť dobré skutky a Pán ma viedol ďalej. Volám sa Terezia Gažijová. Narodila som sa v Hornej Súči pri Trenčíne a žijem tu v Medžugorí v komunite Svetlo Marino už od roku 1996. Vďačná som Pánovi za to, že som mala veriacich rodičov, krásnych, ktorí nás vychovávali vo viere a svojim príkladom tiež ukazovali cestu k Bohu. Do opatery sme boli zverení, keď mama nemohla kvôli práce, otec na týždňovkách. Tak som veľa času trávila s mojou prababkou, ktorá sa o nás starala, o deti. A pozorovaním jej života ja som zatúžila naozaj po Bohu a po Božích veciach. Ona bola taká malička rastom, ale veľkého srdca. Áno, to dospievanie pre každého človeka je otázka, čo bude ďalej, aký bude môj život. A ja som si kladla tú otázku, že aké je moje povolanie a rozlišovala som Božiu vôľu. Modlila som sa, tak viac ma priťahoval život zasvetený. Ale samozrejme, bola som otvorená aj na to, že si založím rodinu. Ale prevažovala tá sila Božieho volania. Tak v tom kráčaní som sa veľa modlila a prosila, aby mi Pán dal spoznať, aká je jeho vôľa v môjom živote. To hľadanie trvalo niekoľko rokov, môžem povedať, až do vtedy, kým som neprišla do Medžugorja, to som našla odpoveď. A taká som vďačná, že som sa tam ocitla. Mohla som prvýkrát počuť aj o Medžugorji. Rozprávala jedna reálna sestra svedectvo o Medžugorji a cez jej príbeh ja som tak pocítila v srdci, že tam dostanem odpoveď v Medžugorji. Bolo to v modlitbe na Podbrde. Prichádzala som často na to miesto. Na tom mieste veľmi veľa ľudí dostalo odpoveď. Bola to odpoveď, ktorú som prijala do svojho srdca, ktorú som nečakala. A ma prekvapila, ale bola tak silná. A to bolo, Medžugorje je tvoje miesto a tvoje povolanie. Tak som išla za tým hlasom ďalej. Pana Mária sa predstavila, som kráľovná pokoja. Prvé slova, ktoré povedala ľudstvu, povedala pod krížom, so slzami v očiach a povedala pokoj, pokoj, pokoj. Nič iné, iba pokoj. Pokoj musí zavládnuť medzi Bohom a človekom a medzi ľuďmi navzájom. Modlite sa, postite sa. A pokoj je niečo, po čom tak veľmi každý z nás túži. Všetko, čo robíme vlastne, je preto, aby sme boli spokojní a šťastní na tejto zemi. Ale často robíme chybu, hľadáme pokoj na nesprávnych miestach, v nesprávnych veciach. Na chvíľočku sa upokojíme, uspokojíme a potom znovu to musíme zopakovať. Cítime sa taký ohrozený pod tlakom. A Panna Mária sa
zjavuje 41 rokov a hovorí nám pokoj. Osobným pokojom vytvárame pokoj na zemi. Že pokoj vo svete sa začína v srdci človeka. Aké je moje srdce, takí sú ľudia okolo mňa. Snažíme sa každý deň vybrať sa tou cestou, ktorou prechádzala Panna Mária, keď kráčala touto zemou. Pozeráme na jej príklad. Nasledovať Máriu, to znamená rýchlo sa približiť k Ježišovi, pretože ona má len jeden cieľ, aby sme postavili Ježiša a jej syna na prvé miesto. Ona hovorí, ja nie som dôležitá, dôležitý je môj syn, k nemu vás vedem a toto sa mi veľmi páči. Osobne milujem Pannu Máriu, viem, že je pri mne, sprevádza ma, z nej som sa zasvetila, ale viem, že centrom je Ježiš, ona ma k nemu vedie. Postavte Ježiša na prvé miesto vo svojom živote. Ona nehovorí, postavte mňa na prvé miesto vo svojom živote. Všetko, čo hovorí, je cesta k Ježišovi. Pomoc, ako rýchlo prísť k nemu a byť stále s ním.